to je naháňanie rezačky. Čau. Pri ďalšom videu. Ale hej. Čau pri ďalšom videu. Ešte stále odvoz od rezačky pri siláži. No ráno som si umyl pekne okná, lebo včera už som videl nič. Včera už som videl nič. A hlavne keď už zapadalo slnko, rovno tuto hore kopcom oproti mi svietilo, tak som len tak išiel matne po tej ceste. Tak som si umyl okno. Snažil som sa vypýtať si takú akože omluvenku alebo ospravedlnenku, aby som nemusel prerezávať. A čo sa nestalo, hneď jak som prišiel na pole, som išiel prerezať. Takže strašne som sa tešil, no, tak preto okno zase vyzerá tak, ako vyzerá. Není to síce tak, ako to bolo včera, lebo včera to bola fakt katastrofa. Ale akože, povedať, však nerobí mi to taký problém prerezávať, nie som zase až tak strašne ako citlivý na to, len akože ja som to tak do srandy vral, že už mám umyté okno, že už prerezávať nejdem. A prišlo na mňa hneď, jak sme prišli, tak som prerezával a teda hneď od začiatku mám okno takéto. A zatiaľ sa tomu nejak úspešne vyhýbam, no toto už neviem, či sa ešte bude prerezávať, ale možno, že tá spodná časť možno. A možno, že aj nie, no uvidíme, ako sa rozhodnú. Alebo ako sa rozhodne s rezačkou. Takže je aj zábavka troška. Ešte ak si zaobstarať slonítko s nápisom Tatra, tak to bude 6x Tatra. A ešte vlastne na boku má, čiže 7, 8x Tatra. Pekne sa usmej do kamery, tak zakývaj. Konečne sa mi pekne pozdravil do kamery, no. Bo zatiaľ furt buď robil také grimasy, alebo dačo a teraz pekne zakýval, tak som rád. Ak budeš, Lukáš, kúkať toto video, tak som rád, že si mi konečne pekne zakýval do kamery. Strašne veľa diviakov tu bolo doničené, to je celé, to asi aj vidno trošku. Že všetko na zemi, alebo teda všetko, no neviem ako by som to volal, že veľká časť, alebo ako, no je toho dosť na zemi. Také spustošené to je tu je. Zo pár kusov diviakov tu bolo, tak sa tu vyšantili. Tak a vozíme trošku po ceste sa aj jemne chodíme aj po ceste, kúsok cez dedinu a máme tam také uličky úzke, tak sa len tak vyhýbame, no. Tak sa už len niekde s Tatrou a tam stretnem, dúfam, že na nejakom lepšom mieste ako naposledy, lebo naposledy som oblizoval značku popri ceste s Peťáčikom. Len tak som okolo nej prešiel a ako fajne sme sa stretli na veľkej križovatke. No teraz som si zapol aj predok, lebo budem cúvať hore kopcom
tak aby v podstate som nezačal hneď hrabať iba so zadkom, tak musíme trošku aj predok zapnúť, tuto sa nastaviť popri kraji, dáko popri kraji ísť. A už keď vlečka ide hore, tak trošku popridať. Aby sme aj niekde vyšli. A už keď začne hrabať, tak uvoľním, nechám tak. Otvorím čelo vzadu. Začnem posúvať toto posuvné čelo a pomaličky sa spúšťam na trojke, idem, čiže koľko to je, 2 km za hodinu. Pomaličky vytláčam čelo, pomaly idem dopredu. Tu mi to pekne spadne všetko. Trošku sa podám, aby kolega mohol ísť utláčať. Ja si idem vyčistiť, mám si to čistiť, tak aby sa nerobil bordel zbytočne. Takto vyčistím, predok vypnem, čelo dám cúvať, toto pustíme dolu. No teraz keď nemykásim, že necúvam a nebrzdím, tak akože prúdko, aby som to čelo oklepal, tak sa to pekne zavre, no tam není problém. Je taký prehúb, tak to idem pomalšie, aby som tam zbytočne neskákal. A toto je jedna taká kvázi dobrá cesta a taký mierny kopček do hora a to tak krásne dá rozbehnúť a len tak letí hore kopcom. Krása, toto je najkrajší pocit za takto fajne rozbehnúť. No, ide nám Tatra. No a keďže ste chceli, aby som točil, tak točím. Máte tu už v podstate teda ďalšie video z toho istého. A Hádam vás to ešte neomrzelo, že vám to nejde hore krkom, teda aspoň tým, ktorí to dopozerali do konca, že teda vnímajú aj tieto slova. Tak kývajte pekne.